čakal som ťa, neprišla si. Moju lásku práve premarnila si. Ľúbila si, klamala si, druhým čavom i podvádzala si. To boli krásne časy. To boli krásne časy. Čakal som ťa, neprišla si. Moju lásku práve premarnila si. Ľúbila si, klamala si, druhým čavom i po... 3-6. 3-8 pre Angels. 5-6. 5-7. 8-2 pre Angels. Typnový výsledok 2-4. 1-1, Komiaty 2. Takže dorazili sme zdraví do Popradu. Bude to ťažký zápas z našej strany z dôvodu chýbaja nám 6 hráčov, ktorí hrávali pravidelne, takže hráme úplne novej zostave, oklieštenej. Tým pádom domáci sú považovaní za favorita tohto zápasu, no ale budeme sa snažiť uhrať dobrý výsledok, neprehrať a budeme bojovať o druhé miesto v tabuľke. Takže sme radi, že je pred nami posledný zápas sezóny. Tešíme sa na ňo v podstate ako na každý iný zápas. Je škoda, že sme na pozícii, ktorej sme, kde sme si vlastne pred začiatkom sezóny nepredstavovali takéto postavenie v tabuľke a síce predposledné miesto, ale situácia je žiaľ taká. Žiaľ pre nás, pre iných je dnes už šťastnejšia situácia. Konkrétne v Bardejove sa radujú. Takže skutočne dneska nejde o nič, chalani si idú z chuti zahrať, ale zároveň nechceme podať nejaký laxný výkon, chceme pristúpiť zodpovedne k tomuto zápasu a užiť si to, lebo je to záver sezóny, takže verím, že uvidíme dobrý zápas. Fajne, chladzené, dáme sebe na víťazstvo, nie?
Igor! Jedna lepší. Posledná sekunda. Tak zdravím fanúšikov Angels. Hodnotím dnešný zápas, ktorý sme vyhrali 8-12, ako vidíte. Od začiatku sme v podstate hru mali pod kontrolou, domáci boli veľmi nervózni, čo sa prejavilo na ich hre. Chlapci bojovali, hlavne mladí chlapci sa strelecky chytili, čo nás veľmi prekvapilo a zároveň povzbudilo. A čo sa týka, chcem poďakovať hlavne svojim spoluhráčom, manažérom, trénerom a neviem, ešte fanúšikom našim, že som vyhral túto ligu ako strelec, čo sa im veľmi pekne ďakujem a ďakujem aj našim fanúšikom, ktorí nás veľmi poctivo podporovali. A hlavne, čo sa týka aj fanklubu, tí nás držali celý čas, takže ďakujem Angels. Tak je za nami sezóna 2015-2016 a je posledný zápas. Sme veľmi smutní, ako dopadol, alebo v podstate odzrkadlením nášho účinkovania v celej sezóne, kde chlapci sa snažia, chlapci chcú, ale výsledky neprichádzajú. Dneska de facto nešlo o nič a videli sme 20 gólov, čo je pre diváka veľmi atraktívne. Škoda, že to nebolo úspešnejšie pre nás, ale klobúk dole pred tímom Angels Humene, ktorý týmto skončil na druhom mieste. Ukázali sa aj mladí chlapci, čiže je výborné, že sa pracuje aj s mladými chalanmi. Takže prajeme vlastne Angels Humene, aby sa im darilo aj do ďalšieho ich účinkovania a nech takto ako v tejto sezóne a ešte lepšie reprezentujú východné Slovensko vo futsale. Ďakujeme veľmi pekne. Gratulujem chlapcom, perfektný výkon. Tajne som to dúfal pred zápasom a počítal s tým, že uhráme dneska nejaké body. A chlapci to dokázali na ihrisku, obetavo bojovali, hrali, vychádzali im skoro všetky akcie. Dali sme veľa golov z breakov, potešil Vojto, ktorý dal 4 góly. A myslím si, že s tým cieľom, s ktorým sme tu išli, že dáme to druhé miesto, s ktorým sme počítali po zlom zápase v Košiciach. Podarilo sa nám to a gratulujem. Takže sponzori sa tešia, sme druhí a na budúci rok dúfame, že to bude o stupienok vyššie.